Hej, čaute, ahojte, vítajte pri ďalšom videu s Mamokým. Dnes konkrétne začíname sériu o command blokoch, takú, ja som to nazval, že command block school. Neviem, či to dám aj názov videa, uvidíme ešte. Je to vlastne séria, ktorej vás budem učiť prácu s command blokmi, pretože mnohí z vás mi píšu, že nevedia s command blokmi robiť, že je to ťažké, že je to strašne zložité. Vôbec to nie je ťažké, ide len o to naučiť sa ten princíp, ako tie command bloky fungujú a vlastne čo všetko sa v nich dá použiť a čo všetko sa dá s nimi spraviť. A samozrejme potom už ide len o vašu fantáziu a samozrejme nejaké to IQ na to musíte mať. Takže pár ľudí by mohlo aj vynechať, ale nie, robím si srandu. Takže v tomto dieli si hlavne ukážeme, ako získať command block, ako vlastne command block funguje a čo všetko do toho command bloku sa môže zadávať. Takže v prvom rade do command bloku, keď vidíte, vôjdete pravým tlačítkom klasicky, tak ako do iných, do PC alebo do čohokoľvek iného, tak vám ukáže vlastne, že console command, do tohto console commandu vlastne napíšete ten command, ktorý chcete, akýkoľvek proste príkaz tam môžete dať, akýkoľvek nie, pozor, môžete tam dať príkazy len z vanilla serveru, to znamená, že konkrétne, ja neviem, give command, teleport command, všelijaké set bloky a test for bloky a takéto všelijaké veci. To si ukážeme v budúcich dieloch, samozrejme. No ale do tohto komandu môžete dať vlastne všetky príkazy, okrem príkazov, ktoré sú z pluginov. To znamená, že nedáte tam, neviem, manuat command, alebo nedáte tam ičko command, čo je vlastne give command pre essentials a všelijaké takéto veci. A samozrejme nedáte tam ani ten samotný z bucketu komandy, ktoré sú. Musíte to vlastne dávať všetko z vanilla Minecraftu, vanilla serverov. Ja som konkrétne teraz na serveri mojom, klasickom, si môžeme ukázať, takto, tuto som na svojom serveri, ktorý mám hostovaný Daka Scorpions.cz, alebo respektíve na mašine, ktorú má Scorpions.cz, chcel by som to cestou poďakovať. No a fungujeme na, tu môžete hore vidieť, že fungujeme na Minecrafte 14v04b, čo je vlastne posledný snapshot v tomto momente, ktorom to natáčam. A je to vlastne Minecraft 1.8 alebo budúci Minecraft 1.8. Takže takto to vlastne celé funguje, že sem sa píšu tie príkazy, ktoré sme si teda povedali. A potom sú tu selektory. Selektory sa používajú na to, že jednotlivé tie príkazy buď môžete dať nick, že môžete napísať, ja neviem, give a môžete klasicky napísať takto Mamoky 5 a za to nejaký blok, ja neviem, takto napríklad stone, damage value 0, počet 1, hej. Toto vlastne mne givne jeden stone, keď to stlačím. No a potom môžete použiť samozrejme ten parameter, ktorý vidíte tu na dole, to je vlastne parameter zavinač P. Tento parameter vyberie najbližšieho hráča k tomu command bloku. Ono to je, keď si dáte vlastne to F3, tak tam vidíte, že sú tu ešte dokonca 10, toto je 100 tisícina, tak 100 tisícina je tu vlastne tej jednotlivej polohy a berie to aj na tie 100 tisícine. Ja som si myslel, že to neberie, ale berie to, pretože keď napríklad ja som teraz na 43 319, budeme vypravať, a keď náhodou niekto bude bližšie, tak zoberie jeho, hej, je to fakt detailné, takže tuto si treba dávať na to pozor, keď niečo nastavujete alebo robíte, takže ten parameter P vlastne dá najbližšiemu hráčovi, čiže napríklad give 5, dáme si znovu stone, damage value a počet. Takže toto vlastne givne najbližšiemu hráčovi k tomu command bloku, ktorom je nastavený ten command, alebo teda ten príkaz, jeden kameň alebo čokoľvek, čo si tam nastavíte. Ďalší parameter, ktorý tam je, ktorý môžete vidieť teda nižšie hneď, je zavináč R. Zavináč R vlastne vyberá hráča random, to znamená, že toto sa používa pri vytváraní map, ktoré
sú, dajme tomu, teleportačné, že vás vlastne vymení s tým hráčom, to sa dá všetko nastaviť, ale vyberá to random hráča. Toto je napríklad, čo ja viem, dá sa to použiť pri losovaní, že všetci hráči, ktorí sú na serveri, tak teraz si vyberiem jedného, kto dostane jeden stone. Samozrejme, nemusí tam byť stone, môže tam byť kľudne diamond, tiež, jak to píše, počkaj, diamond, takto, že dá diamant, neviem, tomu hráčovi randomnému nejakému, ktorého ten command block vyberie. Nie je tam žiadna postupnosť, nedá sa to nijak okašľať. Samozrejme, dá sa tam potom ešte nastaviť nejaký tag na ten parameter, ale to si ukážeme neskôr. Hej, to môže byť nejaký tag, na ktorý vlastne nastavíte potom nejaké výberové kritériá, ale stále to vybere to iba nejakého random hráča. Potom je tu vlastne ďalší tag a to je vlastne zavináč A. Zavináč A je vlastne all players, čo sú vlastne všetci hráči, ktorí sú na serveri alebo na tej mape, na ktorej je ten command block a tento príkaz nastavený. Samozrejme ide o to, že keď dáte Ačko, tak takisto aj na tento selektor sa dajú nastaviť nejaké tagy. Všetko to záleží hlavne na vašej kreativite. Pokiaľ by som ja dal bez tagu a dal by som to proste len takto, ako to vidíte teraz, tak by to givlo jeden diamant všetkým hráčom na celom serveri alebo na celej mape. To sa týka aj Netheru a aj Endu samozrejme. Takže by im to givlo jeden diamant. Tam sa potom nastavujú tie tagy, to si ukážeme neskôr, ako sa to všetko nastavuje. Tak. Jeden selektor, ktorý nie je ešte vidieť v tomto skrine, ale funguje samozrejme, je zavináč E, ten bol pridaný. Nebol pridaný v týchto posledných snapshotoch, momentálne na verziu 1.8 a je to zavináč E. Tento parameter, alebo teda tento selektor, lepšie povedané, vyberá všetky entity alebo všetky teda veci na mape alebo na serveri. Vyberá to samozrejme aj itemy to vyberá. Myslím si, že áno, pretože tam treba potom zadať, že napríklad vymaže to všetky spadnuté itemy z mapy. Zabíja to alebo vyberá to proste zvieratá, villagerov a aj playerov. Pokiaľ by som ja dal toto, tak by všetkým playerom givlo diamant. Pokiaľ by som tu napísal takto, že kill, tak to zabije všetky entity. To znamená, že to zabije aj mňa, hej. Pokiaľ sem ja dám takto tak na ten selektor a napíšem napríklad type, ja neviem, ship, tak mi to zabije len všetky ovce, samozrejme potom sa tam dá dať ešte ďalší tak, napríklad Erko 10, že to zabije všetky ovce v radiusi 10, ale to vás nebudem teraz tým zaťažovať, ale to si ukážeme vlastne v ďalších dieloch. Takže to by sme mali selektory. Teraz vlastne, čo sa týka komandov, tak žiadny príkaz nenastavíte command bloku, pokiaľ nie ste v kreatív móde. To znamená, že pokiaľ si aj nejak získate ten command blok, alebo ho niekde nájdete a budete chcieť prepísať, pokiaľ nie ste op, alebo teda nemáte kreatív mód, tak nemáte šancu nastaviť žiadny príkaz do toho command bloku, čiže fakt je to len pre nejakých mapmakerov, teda tvorcov map a pre operatorský tým na serveroch. Samozrejme na single playeri nastavíte všetko, ale musíte byť v tom kreatív mode, pokiaľ ste v survival mode, tak nemáte šancu to nastaviť a to nehovorím samozrejme o adventure mode. Takže musíte byť teda v tom kreatív mode. Teraz si ukážeme, samozrejme dáte down a vypíšem vám, že command set príkaz nejaký, samozrejme, že lomitko príkaz nefunguje. Dobre, takže poďme ďalej, teraz si ukážeme, ako získať taký command block. Samozrejme, command block sa nedá vycraftiť, nedá sa nikde nájsť, ani ho nikde nevykopete, pokiaľ sa vám ho podarí vykopať niekde, že ho niekto niekde deha, tak samozrejme nenastavíte ho, pokiaľ nemáte creative mod. Takže ako ho získať? To je hlavne pre operátorov, pre tvorcov map. Na klasických vanilla serveroch ako som ja, ktorý si môžete stiahnuť mojenkom, alebo teda na single playery, sa to robí klasicky cez give command, kde napíšete svoj nick a
Kedysi fungovalo číslo 137, to je číslo vlastne command bloku, IDčko z command bloku, ale bývalé. Toto ešte spravíte na 1.7 serveroch, na 1.7 serveroch, na bucketoch, spigotoch a podobne. To ešte dáte, že vlastne nastavíte si GIF Mamoki 5, alebo teda GIF Vážnik 137, čo bolo kedysi IDčko command bloku a jedničku, čo je vlastne počet. Ale na klasických vanilách to vidíte, že to nefunguje, takže tu na musíte klasicky si môžete ísť na stránku, ja vám dám ten link dole do popisku videa. Existuje stránka, kde máte Minecraft ID Name List, kde vlastne máte názvy tých blokov všetkých a všetkých týchto itemov, ktoré si môžete vlastne gibnúť alebo teda niečo s nimi robiť. Takže pre command blok je toho klasicky tak, ako počujete, command, počiarkovník, command, takto, blok. Hej, to mi dá command blok a samozrejme na týchto spigotoch a mrkitoch a podobných serveroch funguje ičko, čo je cez Essential samozrejme, a funguje tam aj 137 a funguje tam dokonca aj skratka, takto že command, a mal by tam fungovať aj takto command blok. Takže to je len vlastne získanie toho command bloku, ako sa dá získať, ako sa dá teda vlastne vytvoriť. Ja si myslím, že to by na dnes mohlo stačiť, to bolo také základné informácie o command blokoch, ako ho získať, ako to vlastne celé tam funguje, ako to môžete nastaviť. Samozrejme v ďalších dieloch, ktoré by som chcel pridávať častejšie, si ukážeme nejaké veci, konkrétne v ďalšom dieli sa budeme venovať tagom na selektory, alebo teda parametrom na selektory, zavináčové selektory, ktoré sme si ukázali, a ukážem vám, ako napríklad vybrať len v určitej ploche napríklad ovce alebo takéto veci. Tieto všetky tagy si ukážeme, no a neskôr prejdeme aj na komandy a nejaké zložitejšie systémy v command blokoch. Dobre, ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Pokiaľ sa vám toto video samozrejme páčilo, tak mi nezabudnite nechať like pod videom, a pokiaľ ešte nie ste môj fanúšikom, tak si dajte odber. Ja sa na vás teším pri ďalšom videu s Mamokim. Samozrejme, pokiaľ ešte nie ste môjim fanúšikom na Facebooku alebo na Google+, tak dole máte linky, môžete kľudne klikať, pridávať sa, tam dávam čerstvé informácie. Samozrejme, môžete ma nájsť aj na Instagrame, máte tam link. No a takisto mám aj svoj účet na ask.fm/Mamoki, kde mi môžete položiť vašu otázku. Takže ja sa na vás teším pri ďalšom videu s Mamokim a s command blokmi, a majte sa pekne.